Takže vážení hostia, milí novinári, ctení kandidáti na poslancov a koaliční partneri, chcel by som vás veľmi pekne privítať tu na tlačovej konferencii kandidáta na primátora mesta Žiliny Martina Barčíka. Ešte predtým, ako mu predám slovo, by som chcel osobitne privítať podpredsedničku strany Sieť a primátorku mesta Prievidza Katarínu Macháčkovú, podpredsedu SDK-UDS a poslanca Európskeho parlamentu Ivana Štefanca, podpredsedničku strany Nova, rovnako poslankyňu Európskeho parlamentu Janu Žitňanskú, podpredsedu SAS a poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Ľubomíra Galka, podpredsedu regionálneho združenia OKS Žilinského kraja Juraja Petráša a manažera kampane a poslanca Žilinského samosprávodného kraja Martina Kapitulíka. Dobrý deň. A samozrejme podpredsedničku strany Most Hit a poslankyňu Národnej rady Slovenskej republiky Luciu Žitňanskú. Ďakujem. A teraz predávam slovo Martinovi, aj povedal pár príjemných slov. Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, vzácni hostia, milí spolupracovníci, zástupcovia médií, aj vy ostatní, čo ste sa prišli len pozrieť. Som veľmi rád, že ste prišli na našu tlačovú konferenciu. Som veľmi rád, že sú tu partneri, ktorí ma podporujú ako kandidáta na primátora a zároveň sú to garanti toho, že ideme do toho spoločne, ideme aj na poslancov a chceme v Žiline zmenu. Chceme, aby sa kormidlo na radnici otočilo a aby sme sa dostali niekde úplne inde, pretože si myslíme, že Žilina má naviac a Žilina stagnuje. My sme pred niekoľkými týždňami pri ohlásení kandidatúry slúbili, že v septembri prídeme s programom a prídeme s ľuďmi. Máme pripravený aj program, ako vidíte, sú tu aj ľudia, je tu mladý, dynamický tím, v ktorom sú aj skúsení odborníci a spoločne chceme rozbehnúť Žilinu, aby sme žili v krajšom, lepšom, bezpečnejšom meste s lepšou verejnou službou. Asi sa viacerí pýtate, že prečo sme práve tu, na sídlisku v Lučince pri základnej škole Karpatská a za nami je niečo, čo pripomína druhý strašidelný hrad v Žiline. Sme tu preto, je to také symbolické, sme tu aj preto, lebo ja som sa narodil v Žiline a tu na sídlisku v Lučince bývam 39 rokov. Ja si pamätám, keď tu tieto paneláky neboli, keď tu nebola ani táto škola. Dokonca si pamätám, keď tu bolo letisko. Prežil som tu celý svoj život od chlapca až po muža v najlepších rokoch. A veľmi citlivo vnímam, ako sa vyvíja život v Žiline a samozrejme aj na mojom sídlisku. No a potom tá druhá rovina tej symboliky je v tom, že to, čo je za nami, istým spôsobom ilustruje to, ako tá Žilina prešlapuje z nohy na nohu. Za nami je športovisko, ktoré mohlo stáť, kde mohli športovať deti. Vlastne športovisko, ktoré nebolo vystavané, je to len nejaká zrúcanina. Schválne som použil ten prímer Strašidelný hrad, lebo nielen, že pripomína tým, ako vyzerá ten Strašidelný hrad na Solinkách, ktorý mimochodom tiež už dávno mal byť odstránený, ale zároveň tu vytvára nejakú nebezpečnú situáciu, kde pri neopravených chodníkoch sa váľajú nejaké zábrany a znovu vznikajú miesta, kde sa môže stať úraz a nebodaj aj to najhoršie, to, čo sa stalo aj na spomínaných Solinkách. Takže preto sme vás zavolali tu, aby sme poukázali na to, aký máme názor na súčasné vedenie mesta a aby sme aj tu ilustrovali, že chceme ísť dopredu, ale nechceme len kritizovať, chceme naozaj prísť s konštruktívnymi nápadmi, s konštruktívnym programom a chceme si vyhrnúť rukávy, aby sme robili na tom, aby v Žiline bolo lepšie. No a čo je asi najdôležitejšie, tak chceme makať naplno 4 roky, nielen 3 mesiace pred voľbami, ako to teraz vidíme, keď tu vznikajú rôzne potemkinovské dedinky, alebo rôzne kulisy ako v divadle a všeličo sa na poslednú chvíľu buď dorába, alebo sľubuje.
K tomu, čo sme na poslednej tlačovke hovorili a čo už deklarujeme dlhšie, k tým sľubom, že chceme znížiť daň z nehnuteľnosti, chceme miesto pre každé dieťa v škôlke, chceme vybudovať športovú halu, chceme čistejšie, kultúrnejšie a bezpečnejšie miesto, chceme transparentné prideľovanie bytov, chceme seniorov vrátiť späť do centra mesta. By som teraz už povedal aj konkrétnosti, ktoré už sú napísané aj v našom programe, ktorý všetci dostanete, ktorý bude aj na webe, keď si sadnete k svojim počítačom. A za všetky tie konkrétnosti by som spomenul to, že chceme nielen byty transparentne prideľovať, ale chceme ich aj stavať. Chceme stavať mestské nájomné byty a chceme, aby slúžili tým, ktorí to potrebujú. Nie, aby sa prideľovali cez nejakú stranickú chobotnicu ľuďom, ktorí možno na ten byt majú, alebo si ho vedia opatriť aj nejakým iným spôsobom. Zaväzujeme sa, alebo ja sa zaväzujem ako primátor, že čo sa týka parkovania, tak vybudujeme 2000 parkovacích miest za tie 4 roky, ktoré tu budeme, ak tú dôveru od Žilinčanov dostaneme. Hovoríme otvorene aj o tom, že chceme dostávať Karpatsku. Je tu táto ohyzdná konštrukcia teraz, je tu nebezpečné miesto a nevieme si predstaviť, že kde inde je vhodnejšie teraz urobiť nejaké športovisko, keď žilinský šport je na kolenách a deti nemajú kde športovať, ako práve tu, kde je všetko je pripravené. Je tu pozemok, je zmluva s mestom, schválilo to mestské zastupiteľstvo, dokonca aj súčasný primátor sa k tomu prihlásil a my toto chceme dotiahnuť. Tu chceme, aby vzniklo športovisko, kde Žilinčania budú chodiť športovať a predovšetkým tie deti. Chceme vrátiť seniorov do centra mesta. Chceme, aby sa odstránili veľké krivdy, ktoré sa tu stali v nedávnej minulosti. A to je napríklad to, že sa seniorom zrušil priestor na Hornom vale, v srdce Žiliny, kde mali svoju jedáleň, kde mali obľúbené priestory. Zároveň tam bola žirafa, čo bolo zaujímavé, bol tam medzigeneračný dialog, boli tam starší ľudia, boli tam mladší, najmladší a teraz výsledok je taký, že nie je tam ani centrum voľného času žirafa a nemôžu tam chodiť ani seniori. Toto všetko chceme napraviť. Chceme sa aj pozerať do budúcnosti. Mať vízie, mať odvahu, lebo bez toho sa nedostaneme ďalej. Nedostaneme sa medzi najlepšie mesta na Slovensku. To by mala byť prirodzená ambícia každého primátora, aby to mesto bolo najlepšie. A nie len na Slovensku, ale možno, aby sa v ňom hovorilo aj trochu ďalej. Z takých tých väčších investičných akcií by som ešte spomenul revitalizáciu bulváru. Chceme revitalizovať bulvár, chceme vystavať amfiteáter na kultúrno-spoločenské účely a chceme využiť potenciál Rajčanky, Váhu a Kysuce a spraviť relaxačné oddychové zóny. Lebo je smutné, že Žilina má takú úžasnú polohu, je to prírodzená križovatka nielen obchodných ciest, je obklopená horami, sú tu 3 rieky a vôbec sa nevyužívajú nábrežia, vôbec sa nevyužíva ten prírodzený potenciál tohto mesta. Všetky tieto body, ktoré som teraz spomínal, plus ďalšie obšírnejšie, dostanete do mailov, budú zverejnené na internete a samozrejme budeme chodiť medzi občanov, budeme sa s nimi rozprávať, budeme im náš program postupne predstavovať a budeme s nimi naďalej diskutovať, lebo náš program to nie je len nejaký dokument, ktorý vznikol v nejakom akademickom prostredí alebo na nejakom stranickom sekretariáte. My sa s tými ľuďmi dlhodobo stretávame, uprednostňujeme osobný kontakt a práve na základe týchto stretnutí vznikol celý tento náš program. No, ako som spomínal, tak máme za sebou tím na poslancov, okrem teda tých pracovných skupín, ktoré pripravovali program, lebo tie boli samozrejme zastúpené ľuďmi, ktorí nejdú kandidovať, ktorí nám fandia. Je tu aj podpora neziskového sektora, osobnosti z kultúrneho a spoločenského života. Tí všetci ľudia sa hlásia ku komunite Srdce pre Žilinu a všetci títo ľudia nám pomáhali. Ale tí, ktorí zoberú tú vlajku a pôjdu sa uchádzať o hlasy
Žilinčanov v jednotlivých obvodoch, tak tých je 31. Ja ich teraz prečítam v rýchlosti. Za Staré Mesto, Hliny 1 až 4, Hliny 8, Malá Praha pôjdu kandidovať Pavel Požoní, Ľudmila Chodelková, Peter Durmis, Miroslava Dubociová a Juraj Petráš. Za Hliny 5, 6, 7 a za Bôrik pôjdu Pavol Hartel, Pavol Jašo, Miloš Sipták a Vladimír Krčmárik. Za Solinky Martin Kapitulík, Pavel Kropíc, Jozef Bačgoň, Milan Chvíra a Milan Matušinský. Za Vlčince pôjde Jozef Gajdošík, Martin Barčík, Karol Čepec, Peter Skotnický, Anna Černianová, Miroslava Bílková a Ľubomír Taška. Za Hájik Andrej Filip, Michal Kolárik, Beata Vtorková. Trnové Rosinky Byčica Mojšova Lúčka, Stanislav Vandlík, Jozef Juriš, Bánova Závodie Strážov Žilinská Lehota, Silvia Taligová, Denis Cáder. Budatín, Brodno, Považský Chlmec, Branie, Zádubne Zástranie, Martin Sudek, Ladislav Majtán a Pavol Dubkala. Ešte raz by som chcel poďakovať všetkým za doterajšiu spoluprácu, za podporu a za to, že našli v sebe tú odvahu, že chcú zlepšiť veci verejné v Žiline a chcú naše mesto priblížiť na vyššie pozície, tam, kde si to naozaj zaslúži. Myslíme si, že Žilina má naviac. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne a teraz by som dal priestor zástupcom našej koalície, aby sa stručne možno vyjadrili slovne, prečo práve podpora ako kandidáta na mesta Žiliny Martina Barčíka. Ďakujem pekne, prajem pekný deň. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, vážení kandidáti, pán kandidát na primátora, milí Žilinčania. Ja sa veľmi teším, že sa tu dnes stretávame pri takejto peknej príležitosti, kedy vyjadrujeme určitú súdržnosť a podporu nášmu kandidátovi, pánovi Martinovi Barčíkovi. A musím povedať, že sa mi veľmi páči to logo, ktoré ste použili do kampane Srdce pre Žilinu. Naozaj je veľmi dôležité, aby človek pri tej svojej práci, aby mu to srdce bylo tým správnym spôsobom a aby to tak cítil. Ja som presvedčená, že náš kandidát, náš spoločný kandidát to srdce pre Žilinu má. A verím, že spoločne s tímom, ktorý tu stojí za nami, dokážu Žilinu zmeniť tak, aby naozaj ukázala, že má naviac. Žilina je krásne mesto s obrovským potenciálom, ktorý verím, že títo kandidáti využijú. Prajem mu veľa úspechov, rovnako celému tímu a verím, že bude úspešný. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujem a držím palce aj kandidátovi na primátora, aj všetkým kolegom, ktorí sa rozhodli spoločne vystavať alternatívu vládnutia pre Žilinu, ak to môžem takýmto spôsobom nazvať. Ja som svojho času chodila do Žiliny pomerne často, mala som tu poslaneckú kanceláriu, tak môžem povedať, že Žilina má za sebou aj ťažšie fázy spravovania. Vieme, o čom hovoríme, ale zažila aj možno niekoľko sklamaní. Preto si myslím, že je dôležité, že sa zišla skupina odhodlaných ľudí, ktorí naozaj chcú prezentovať alternatívu, pokiaľ ide o spôsoby spravovania mesta a spôsoby nakladania s majetkom tohto mesta a naozaj niečo ukázať, pretože to, čo je dôležité, je to, čo povedal kandidát na primátora, nie len ukázať sa vo voľbách, nie len ukázať sa pred voľbami, ale naozaj zobrať na seba ten záväzok 4 roky dobre spravovať toto mesto. Ja som presvedčená, že toto mesto si to zaslúži a verím, že táto zostava, ktorá stojí za nami a predstavuje sa vám, môže takouto alternatívou pre dobre spravovanú Žilinu aj naozaj byť. Takže držím palce. Dobrý deň, dámy a páni, kandidátky, kandidáti, milý pán Barčík. Naplňa ma naozaj veľkou radosťou, že v Žiline vznikla takáto široká pravicová koalícia. Myslím si, že žilinská spolupráca je takisto inšpiráciou a nádejou pre celé Slovensko. Tak ako sme počuli, ja som presvedčený, že Žiline aj Slovensku pomôžu najmä
tie práve pravicové riešenia, ako bolo povedané pánom Barčíkom, z nižšie dane, poriadok, transparentnosť, to je to, čo si občania z Žiliny zaslúžia. Ja chcem za seba aj za SDK Demokratickú stranu vyjadriť plnú podporu tejto koalícii, všetkým kandidátom. Naozaj im veľmi, veľmi držím palce a budem im pomáhať nielen v kampani, ale aj potom. Verím, že všetci budú úspešní, že celá koalícia sa presadí a verím, že nájdeme takisto spoločnú reč, takisto pri využívaní európskych zdrojov a hľadaní európskych riešení pre Žilinčanov, pretože občania Žiliny si to zaslúžia. Držím palce, ďakujem. Dámy a páni, dovolte mi ako predstaviteľovi strany Sloboda a Solidarita oceniť prácu našich regionálnych zástupcov. Myslím si, že alternatíva, ktorá sa vytvorila v Žiline, dovolím si povedať, koalícia proreformných strán, je cesta, ktorou by sa malo uberať celé Slovensko. Chcem z tohto miesta sa zaviazať, že strana Sloboda a Solidarita bude pevnou súčasťou tejto koalície. My si dostojíme vo svojich záväzkoch a dodržíme všetky dohody. Chcem popriať všetkým kandidátom, aj pánovi Barčíkovi a všetkým kandidátom na poslancov poctivú, korektnú a dobrú volebnú kampaň, ktorá bude završená volebným úspechom. A na záver mi dovolte vysloviť možno aj také osobné želanie. Nepodarilo sa to všade, vo všetkých mestách, to, čo sa podarilo v Žiline, a Žilina môže byť vzorom pre viaceré iné mesta. Mňa osobne to teší, pretože som v Žiline určitý čas aj pracovne pôsobil. Chcem si želať, aby sme boli úspešní a aby sme možno ukázali, že práve takéto spájanie a takáto spolupráca reformných strán je práve to, čo potrebujeme aj vo veľkej politike. Aby sme ukázali, že tak, ako bude úspešná Žilina, môže byť úspešné aj Slovensko v prípade, že budeme spolupracovať. Ďakujem pekne. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. A možno je tak trochu nevýhodou, keď človek hovorí ako posledný, pretože mnohé z tých myšlienok už povedali predo mnou moji kolegovia. Ja by som tiež chcela oceniť našich okresných a regionálnych ľudí, ktorí naozaj dokázali vytvoriť skvelú ponuku pre Žilinu, ktorí dokázali spojiť pravicu pre jeden, myslím si, že kvalitný projekt, a že, tak ako už tu bolo povedané, možno škoda, že takáto spolupráca nenastala aj v iných veľkých mestách, ktoré by si zaslúžili nové vedenie. Napriek tomu, že ja sa teraz viac venujem tej európskej politike a stále ešte možno trošku tej národnej, chcem zdôrazniť význam a dôležitosť komunálu, pretože v komunálnej politike sa naozaj rozhoduje o dôležitých každodenných veciach. Preto by som chcela aj vyzvať všetkých voličov, aby prišli voliť. Aby to nechali, že však nejde o nejakú veľkú vec, že však možno potom v tých veľkých národných voľbách sa veci zmenia. Nie, veci môžete zmeniť tu a teraz, keď prídete voliť, keď si zvolíte skvelé zastupiteľstvo, pretože nestačí mať len dobrého primátora, potrebujete mať aj dobré zastupiteľstvo, aby všetky tie sľuby, ktoré boli prezentované, aj sa dali naplniť. A ja som rada, že aj za Hnutie Nova sme mohli do tejto koalície ponúknuť kvalitných členov, ale aj nečlenov, ktorí verím, že pomôžu naplniť tento program. Takže ešte raz veľká vďaka všetkým, že ste sa do toho pustili, že ste sa takto dohodli a ja pevne verím, že o nejaký čas sa takto stretneme pri pohári vína a že budeme si môcť štrnknúť na úspech. Takže držím palce všetkým a nech sa darí. Ďakujem. Ešte pán Petráš, predsa len. Dobrý deň, aj keď Janka Žitňanská už povedala, že je posledná. Ja som sa dovolil ešte za Občiansku konzervatívnu stranu povedať pár slov, bude to krátke. Ondrej Dostál, náš predseda, sa ospravedlňuje, nemohol prísť. Nie som veľký rečník, ale ja by som len chcel povedať, že OKS vstupuje do tejto koalície vo viere, že transparentné dodržiavanie dohôd je prospešné nielen pre účastníkov dohôd, ale aj pre všetkých tých, ktorí stoja a nejakým spôsobom žijú v tomto meste. Takže toto je teda moje posolstvo do volebnej kampane a nielen do volebnej kampane, ale aj do tých 4 rokov, ktoré dúfam, že úspešne, alebo teda, že budeme slúžiť pre toto mesto. Ďakujem pekne. Ďakujem len pekne a teraz by sme mohli prejsť ku tomu hlavnom bodu, to je samotné podpísanie tej dohody, tak ešte raz by som vás vyzval.
viete, ktoré vaše. By som nevedel písať.